ako s tou, vieš, búchajúcou posteľou vo stenu. A šéfka hovorí, pán Sose, prosím vás, porozmýšľajte, či by ste nevymenili tú posteľ, lebo včera mi to 10 minút trieskalo o stenu. Hovorí, 10 minút. To som nebol, ja nevydržím tak dlho. A čo nevydrží? A čo nevydrží? To už nedopovedal. Sorry. Ale práve prichádza, môžeme sa ho spýtať. Prichádza sused.